Známy moderátor ukrýva tajomstvo a tehotná kráska prezradila, akú dilemu rieši s manželom. Aj o tom to bude dnešný Top Star. Vítajte. Vaneska Šarkéziová už dávno nie je malým dievčatkom. Vyrástla z nej krásna slečna, ktorá už má dokonca aj frajera. Čo na neho hovoria rodičia? Známy hudobník R. Kelly, obvinený zo sexuálnych zneužívaní maloletých dievčat, je opäť vo väzbe. Zatknutie prišlo iba niekoľko hodín po emocionálnom televíznom rozhovore, v ktorom kričal a dokonca sa aj rozplakal. Po všetkých partnerských a vzťahových radostiach i starostiach spevák Samo Tomeček podľa všetkého našiel lásku svojho života. Top staru zaľúbená dvojica exkluzívne prezradila veľkú zmenu v živote. Syn Luka Perryho zápasník Jack urobil radikálne rozhodnutie. Na webe Topstar.sk sa dozviete aj to, aké dojemné slová adresoval zosnulému otcovi. Moderátor Bruno Ciberej má túlavé topánky. Iba nedávno sa vrátil z dvojtýžňovej exotickej dovolenky, kde mu spoločnosť robila krásna blondinka. Natália Hatalová je v pokročilom štádiu tehotenstva. Na bábätko sa s manželom veľmi tešia, dokonca už majú pripravenú aj detskú izbičku. Jednu dôležitú otázku však vyriešenú stále nemajú. Známy moderátor ukrýva tajomstvo aké? To sa dozviete už o chvíľu. Do nedele môžete hlasovať za svojich obľúbencov v ankete Oto. O vašu priazeň bojuje aj redaktor Krimi Juraj Hajdin. Tak ako každý rok, aj tohtoročné finalistky Miss Slovensko súťažia nielen o korunku krásy, ale aj o tituly malých Miss. Jedným z nich je ocenenie pre finalistku s najkrajším hlasom. Topstar končí už zajtra, je tu Alexandra Pavlovič-Hinková, ktorá v štúdiu privíta vzácneho hostia. Majte pekný deň.